To, že politika priťahuje už aj mladých ľudí, je známa vec a takmer každá politická strana na Slovensku, alebo teda také tie väčšie, aj historicky mali svoje mládežnícke odnože. A stále to platí, hoci odnož SAS, Mladý SAS, nevznikla úplne na začiatku, so vznikom SAS má súčasne asi 2 roky. A ja sa teraz budem rozprávať s jej momentálnym šéfom, hlavou, predsedom Lacom Kunom. Skúsme si na začiatok Mladých SAS predstaviť, koľko vás je, čo to sú za ľudia a čo je taký hlavný váš možno cieľ a také lepidlo, ktoré vás dáva dokopy. Tak mladí saskári sú mladí ľudia vo veku od 15 do 35 rokov, ktorí sa teda ideami a nejakým politickým smerovaním hlásia k hodnotám SAS. V súčasnosti majú mladí saskári približne 120 členov. Sme organizácia, ktorá funguje po celom Slovensku. Sme rozdelení teda do troch regiónov na západ, stred a východ. A teda snažíme sa robiť výber mladých ľudí, ktorí majú záujem niečo zmeniť, ktorým sa nepáči a niektoré veci v našej spoločnosti a teda majú ešte ten mladický entuziasmus a sú plný ideálov a chuť, majú tú chuť tú zmenu priviesť a pričiniť sa k nej a teda iba do nekonečna nekritizovať, ale robiť niečo, aby nám tu všetkým bolo lepšie a toto sú mladí saskári. My sa teda snažíme dávať priestor tým, ktorí majú tie sny a ideály a chcú ich presadzovať politicky. Veľa vašich vecí alebo nápadov sa orientuje na ekonomiku, ale zďaleka len nie. Medzi aktivity, ktoré ste robili, patria napríklad aj ekologické, rôzne, aj menšie, aj väčšie aktivity. Ako si to tak určujete, že do čoho sa pustíme? Tak áno, tá ekonomická otázka je samozrejme pri strane ako SAS. Vždy tam má svoje zastúpenie, tak nebudeme si hovoriť o tom viac, každému to je jasné. Ale my sa snažíme riešiť všetky veci, ktoré sa dotýkajú mladých ľudí. Či už sú to veci, ktoré sa týkajú školstva, kde sa snažíme presadiť nejaké zmeny. Či sú to zmeny, alebo teda nejaké aktivity v oblasti environmentalistiky, ktorú vnímame veľmi citlivo, pretože sme presvedčení, že práve naša generácia je tá, ktorá sa musí popasovať, alebo ktorá bude teoreticky znášať dôsledky neriešenia klimatických zmien. A povedali sme si, že OK, tak nebudeme sa len prizerať, nebudeme len diskutovať a vypisovať komentáre po Facebookoch, lebo tým našu prírodu nejakým spôsobom nezachránime. A rozhodli sme sa, že začneme robiť síce malé aktivity, ale sme presvedčení o tom, že vždy je lepšie robiť niečo ako nič. A tak teda robíme aj konkrétne akcie, napríklad naše trash tagy, kde po celom Slovensku pravidelne chodievame zbierať skládky odpadu v prírode, alebo to bola iniciatíva Viac stromov, kde tiež každoročne chodíme sadiť stromy či už do lesoparkov, alebo do mestských parkov, alebo na rúbaniska. A teda snažíme sa nejakým spôsobom tú diskusiu ťahať a snažíme sa venovať aj tejto problematike. Vystihnúť vzťah medzi mládežníckou organizáciou a stranou nebýva úplne jednoduché. Mladí sa pokúšajú aj o legislatívne iniciatívy, aj sa im to darí. Ale ako to vy sám vnímate, ten vzťah medzi tými, tou veľkou stranou, ktorá je teraz vo vláde, v exekutíve a vami ako mladými ľuďmi? Vy Saske nepodliehate, ale zasa tak trochu aj áno, súzniete, hodnoty sú podobné. Ako by ste ten vzťah vyjadrili? Ten vzťah je pomerne zaujímavý. Áno, my takto, že oficiálne my nevisíme na gumičke veľkej tá seniorskej strane, ako my voláme, ale spolupracujeme s ňou, nakoľko teda hlásime sa k nej, hlásime sa k jej hodnotám a je to pre nás také prirodzené partnerstvo, že teda spolupracujeme so senior politikmi v Saske. Našou takou hlavnou koordinátorkou a osobou, s ktorou spolupracujeme najčastejšie, je Jana Bito-Ciganíková, ktorá je teda taká kvázi naša mentorka. Ona je práve ten náš taký styčný dôstojník, cez ktorého idú naše požiadavky na stranu, cez ktorého idú množstvo našich návrhov a množstvo našich aktivít a iniciatív. A ďalej teda aj po vlastnej linke komunikujeme s rôznymi poslancami, či už teda pri nejakých legislatívnych návrhoch, ktoré máme, alebo pri nejakých iných aktivitách, do ktorých chceme zapojiť a ktoré sa ich týkajú. Momentálne teda najčastejšie komunikujeme hlavne napríklad s Karolom Gálekom, Ankou Zemanovou, Jarmilou Halgašovou,
s ktorými sa venujeme rôznym environmentálnym otázkam a potom sú to ďalej teda to ekonomické krídlo poslancov, s ktorými zase komunikujeme tie ekonomické návrhy a aktivity. Ja sa priznám, že my aj ako seniorská strana ZAS mladých využívame aj ako taký lakmusový papierik. Facebook mladých SAS je pomerne odviazaný a ste tam tak drzí. Ťažko povedať, či zdravo drzí alebo drzí, ale niekedy, keď si vravíme, že či už je to príliš urobiť takýto žart alebo nie, tak sa opýtame mladých SAS, a ktorom by vlastne tie výstupy, tie Facebooky, tie odviazané aktivity u vás? Tak na tvorbe obsahu sa teda podielame všetci, každý môže prísť s nejakým nápadom, čo by chcel spraviť. Každý môže navrhnúť, často si robíme srandu z nejakých tém a spravíme nejaké vtipné memečko, ktoré teda nahodíme. A hlavným správcom teda našich sietí je náš podpredseda pre siete Nikolas Prejsa, ktorý je teda mimoriadne šikovný človek a on je taký ten náš marketingový guru. Ale akože zapájame sa všetci a čo nám príde vhodné, to tam dávame. A presne, ako ste povedali, my si môžeme dovoliť aj ísť trošku za čiaru, ako by sa to nazvať, pretože my nemáme v zásade žiadne nejaké limity. My sme mladí ľudia, ktorí robia to, čo ich bavia, ktorí robia to, čo mu veria. A nemusíme sa báť, že čo nás napíšu v novinách. A je to veľmi uvoľňujúce mať tento pocit slobody, že v zásade môžeme komunikovať všetko, čo považujeme za dôležité. Už ste niekedy aj dostali za to po nose? Samozrejme, akože mali sme množstvo ako keby takých hejtov na nás, že to už bolo trošku cez, alebo proste, že neodľahčujte to, že to je vážne, alebo podobných. Taktiež sme mali kopec, nazviem to takých, že bitiek onlineových, najmä teda s mládežníckymi organizáciami, ktoré patria pod Smer alebo SNS, alebo teda Kotlebu a Harabina. To sú pre nás takí, že prirodzení, nechcem povedať nepriatelia, ale sú to ľudia, s ktorými jednoducho... Nemôžeme súhlasiť a akože dobré vzťahy s nimi pre nás nepredstavujú nejakú prioritu, čiže tam vieme byť veľmi kritickí a oni nám to samozrejme vedia aj vrátiť, čo je normálne a prirodzené. Čiže hej, zapojili sme sa párkrát aj do takýchto roztržiek, ale minimálne v poslednej dobe by som chcel teda počiarknúť tú snahu spolupracovať medzi jednotlivými mládežníckymi organizáciami, hlavne z dôvodu toho, že mládežnícka politika na Slovensku nie je vnímaná tak, tak výrazne ako možno v zahraničí, kde napríklad Sebastian Kurz práve pochádzal, rakúsky kancelár pochádzal z týchto mládežníckych štruktúr a bol aktívnym v politike od tínežerského veku a vďaka tomu sa stal aj premiérom, najmladším premiérom v Európskej únii. A teda tam to má nejakú inú tradíciu a inú kultúru. Na Slovensku je to trochu slabšie a práve preto spolupracujeme. Nazviem to s takými hodnotovo blízkymi, minimálne, akože nehovorím, že vyložené, že liberálny alebo iba pravicový, ale takými hodnotovo blízkymi, poctivými mládežníckymi organizáciami, či už Progresívne Slovensko, KDH, Za ľudí, ODM a tak ďalej. A snažíme sa teda spolu v tých dôležitých témach zaberať, ťahať za jeden povraz a veríme, že tým môžu mať tie aktivity aj väčší dosah, môžu sa k ľuďom viac dostať a hlavne ukážeme, že okay, je tu nejaká vrstva mladých ľudí, ktorí teda sa aktívne zapájajú a chcú niečo zmeniť a mali by sme im dať asi väčší priestor a mali by sme ich brať na väčšiu váhu. Práve v debatách s nimi vy získavate aj také už aj prvé možno politické a debatné skúsenosti, takže úplne otázka nakoniec. Máte aj ambície vstúpiť naozaj potom neskôr do tej veľkej seniorskej politiky? Tak čo sa týka organizácie, sú ľudia, ktorí tie ambície majú, ktorí tie ambície nemajú. Sú tam ľudia, ktorých politika baví, ale taktiež sú tam ľudia, ktorí to berú čisto z toho aktivistického pohľadu, že oni sa chcú zapojiť v spolku, čo niečo robí, čo vyvíja nejaké aktivity, pretože tých spolkov je málo. A čo sa týka mňa osobne, môjim najväčším cieľom je mať o pár rokov niečo, na čo sa môžem obzrieť a povedať si, že toto som tu zanechal ja, týmto som pomohol nejakým ľuďom a na toto môžem byť hrdý a spravil som, čo bolo v mojich silách na to, aby som niečo zlepšil a aj keď toho nebude veľa, tak vždy si budem môcť povedať, že toto je výsledok mojej práce a verím, že pár ľuďom uľahčí a zlepší ich život. Tak ešte bude veľa vecí, o ktorých sa neskôr rozprávať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.